Dnes som začal o 8. na Dukle. Bol som v Liptovskom Mikuláši, teraz som tu a pokračujem po ďalších cintorínoch. Dnes slávime 70. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Z najstrašnejších udalostí, ktoré bola v histórii Európy. A to, že pri oslobodení našej krajiny padlo skoro 100 000 ľudí, vojaci sovietskej červenej armády, Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, mnohí ďalší, Rumuni. A počas SNP sa zapojili aj ďalší, Francúzi a tak ďalej. Tak za každým jedným z tých príbehov, za každým jedným tým hrobom, ktorý tu sú, aj za tými bezmennými, za každým jedným sa skrýva ľudský príbeh. Každý chcel prísť domov, každý mal doma mamu, matky, manželky, deti a zahynuli pri oslobodzovaní našej krajiny a za to im patrí naša obrovská vďaka a nikdy na to nie sme zabudli. Ďakujeme pekne.